Takže máte záujem o zakúpenie čistiaceho reťazca na odtok pre váš flexibilný hriadeľ. Ale nie ste si úplne istí, ktorý si vybrať, aby ste na to odpovedali. Stačí zodpovedať na 4 otázky, ktoré vám pomôžu určiť, ktorý reťazec je pre vaše potreby správny. Prvá otázka znie, čo chcete čistiť. Rúry z PVC alebo liatiny, hliny či ocele. Ak používate tento reťazec v PVC rúrke, chcete sa uistiť, že reťazec, ktorý si vyberiete, nemá na koncoch tvrdé kovové časti. Tvrdé kovové bity by boli pre PVC rúrku trochu príliš agresívne, ale ak používate tento reťazec vo vitrifikovanej hline, nerezovej oceli, liatine alebo mosadzných rúrach, potom by ste chceli taký, ktorý má tvrdé kovové bity, ako tento. Existuje mnoho rôznych druhov tvrdokovových vrtákov, niektoré sú agresívnejšie ako iné, ale priemerne je tvrdokovový vrták určený pre rúry, ktoré sú tvrdšie ako PVC. Druhá otázka, ktorú si musíte položiť, je, či budete tento reťazec používať na odstraňovanie vodného kameňa, alebo ho budete používať na odstraňovanie upchatia. Kruhový reťazec, ktorý môžete vidieť tu, má na stene rúrky v danom okamihu viac jednotlivých zubov. To robí tento reťazec vhodnejším na úlohy odstraňovania vodného kameňa. Zatiaľ čo bežný reťazec ako tento s 3 jednotlivými reťazcami je oveľa lepší na odstraňovanie upchatia. Tento reťazec môžete použiť na odstraňovanie vodného kameňa z rúrky, ale na konci dňa vám to bude trvať o niečo dlhšie, ako keby ste mali na stene rúrky viac zubov. Ďalšia otázka, ktorú si musíte položiť, je, akú hrúbku hriadela používate. Ak používate hriadel s hrúbkou 6 mm alebo štvrť palca, alebo hriadel s hrúbkou 8 mm a 5/16 palca, budete potrebovať použiť ľahší reťazec. Ako môžete vidieť z tohto reťazca, ide o ľahký reťazec. Zatiaľ čo tento reťazec je ťažký reťazec. A môžete vidieť, že medzi hrúbkou reťazca, ale konkrétnejšie hmotnosťou reťazca je pozoruhodný rozdiel. Ľahký reťazec by sa použil pre tenší hriadel, ktorý má menšiu kapacitu krútiaceho momentu, alebo ak používate vrtačku, ktorá má menší výkon. Ďalšia otázka, ktorú si musíte položiť, je, akú veľkosť vrtačky používate a akú veľkosť hriadela máte. V momente, keď používate hriadel s priemerom 3,8 palca alebo 10 mm, alebo ak sa rozhodnete pre hriadel s priemerom pol palca, čo je 12 mm, v takom prípade by ste používali oveľa ťažší reťazec, pretože by bol schopný zvládnuť oveľa väčšie krútiace momenty. A posledná otázka, ktorú si musíte položiť je, aký priemer rúr budete používať. Vidíte reťazce, ktoré sú vyrobené pre veľkosti od 3 palcov, 4 palce, 5, 6 a 8 palcov. Tieto reťazce budú vždy mať 3 sady jednotlivých článkov reťaze. Kým reťazce určené pre rúrky s priemerom 2 palce sa zvyčajne používajú s hriadelom s priemerom 6 mm alebo štvrtinovým palcom, majú buď 1 alebo 2 sady reťazcov, ktoré tvoria jednotku reťaze. Dúfam, že to bolo užitočné. Ak máte akékoľvek otázky alebo si nie ste istí, neváhajte sa s nami skontaktovať. Pekný deň, s Bohom.